Dnes vám chcem ukázať, ako zbieram rakitník. Začnem túto našou pomaľovanou stenou. Na našom domčeku je pekná. A tú ľavú časť už zakryli dva veľké rakitníky. Takže tento rok to takto zarodilo. Úplne veľa. Priam jak hrozno. Toto je taká iná príchuť s ananásom. A keďže tu mám záhradku a potrebujem si tu presekať priechod, tak použijem takúto metódu zamrazovania toho rakitníka, lebo aj tak tento konár by som spíľoval na jeseň, tak to bude vlastne strihať to budem po takých maličkých šiškách, dám to do mrazáku, na druhý deň to oklepem a rakitník pekne odpadne a môžem ho dávať pekne do vrecúšok. Tak ideme na to. Čo treba mať pripravené, tak sú tu tieto nožnice nejaké, hociaké a nejaký sač, kde to budeme odkladať. Takže je to krúto, ale s týmto časťou rakitníka už nebudem počítať, takže udržím takúto šišku, odstránim z toho tieto konáriky aj hroty. A ako hovorím, že je to taká dosť krúta metóda na strom, ale keďže ho budem skracovať, tak mi to vyhovuje. Takže takto to vyzerá. A toto potom odkladám do vrecúšok. Tie ostne sú veľmi nepríjemné, preto sa to zle zbiera. Ale ja to beriem tak, že keďže rakitník obsahuje strašne veľa vecí, mnohí ľudia ho považujú za super potravinu, tak tie ostne, keď chce človek veľa dobrého skonzumovať, tak musí niečo aj obetovať. Takže mám nejakú takúto ďalšiu šišinku. No a keď sa mi tá taštička celá nazbiera, tak ju potom vložím do mrazáku. Zatiaľ to mám len tie skúšobné dve. Tak ju potom vložím do mrazáku, na druhý deň to vyberem. A to si ukážeme za chvíľočku. Toľko to som nazbieral. Tak závisí, kto má ako chudia, kto ako ide, ale ako hovorím, je to taká krutá metóda, keď človek nepočíta s tým kríčkom budúce roky, ale keďže rakitník rastie veľmi rýchlo, je to veľmi aj hojne, agresívne sa rozširujúca rastlina, tak niekedy netreba mať až tak, keď je tá rastlina veľká, až tak nejak sa báť, že by tú rastlinu nejak nezničilo, ona dorastie. Tak toto vložím do mrazáku a včera som tam vložil podobný sáčik, tak ten teraz vyberiem. Tak toto som včera nazbieral a teraz to takto len pekne potrhám. Je to zmrznuté. A keď to takto pekne potrhám, ono to vlastne padá ako taký hrášok zmrazený. Vidíte, ide to krásne dole. Tak takto to môžete pekne vylúpať. Konáriky hodím do kompostera. Keď to celé vylúpete, je to zmrazené, tak je dobré, keby sa to nerozmrzlo. Oddeliť od lístočkov. Mám tu pripravený sáčik, kde to budem dávať. A ten, keď sa naplní, tak ho zase rýchlo vrátim do mrazáka. A už to nechám na zimu, kedy si budem do čajeka vyberať nejaké trpitičky, ak budú mať chuť. Vidíte, že množstvo tých bobúľ sa už otrhlo. Pekne do čajíka hodiť zo pár bobúľ a máte vitamín C počas zimy. Keď je to zmrznuté, tak tie plody idú strašne pekne a vôbec nepraskajú a nevytekajú. Takže keď ich necháte pár hodín v mrazničke, tak potom to už je jedna rada. Vidíte, ide to jak granulky. Zbieram to jak gorálky od napálky. Tu mám namražený ten rakitník. Pár bobule chytím, nasypem do pohárika, tu mám goji, tak ešte na zimu zamrazujeme aróniu, černice, rýbezle, balejem to čajom
pridám med. A keď tie bobule rozmrazia, tak ich podrtím o stenu toho pohára, nech tá šťava vyjde. A mám takýto jeseno-zimný bubble tea z ovocia s veľkými dávkou rôznych druhov vitamínov.